Čínska ľudová republika oslávila 69. výročie svojho vzniku. Pri tejto príležitosti dali Číňania v Bratislave netradičný darček. Výstavu v podobe replík jednej z najväčších čínskych pamiatok vojakov terakotovej armády v bratislavskej Eurovej. Myslím si, že slovensko-čínske vzťahy sú na veľmi dobrej úrovni. Ja sám, keď som bol v pozícii aj ministra spravodlivosti, aj predsedu Najvyššieho súdu a predsedu súdnej rady, tak sme mali pravidelné kontakty o výmene skúsenosti a Čína veľmi pozitívne prijímala naše poznatky viažúce sa k charakteru právneho štátu. Takisto som za môjho pôsobenia rozšíril spoluprácu aj na rozsah justičnej akadémie. Máme vynikajúcu spoluprácu v podstate o vzniku Slovenskej republiky. Absolvovali sme letnú olympiádu a paralympiádu v roku 2008 a čaká nás tá zimná v roku 2002. Takže ten kontakt s čínskou ambasádou a s ambasádormi je veľmi intenzívny. A druhý rozmer je znovu športový, pretože stolný tenis je najpopulárnejší šport v Číne. Chceme potvrdiť, že naša spolupráca s Čínou je veľmi pevná a chceme podporiť našich partnerov a čínskych kolegov. Ešte bývalé Česko-Slovensko bolo jedným z prvých štátov, ktoré uznali diplomaticky samostatnú Čínsku ľudovú republiku. Preto si myslím, že aj z pozície Národnej rady je veľmi dôležité, aby sme rozvíjali aj vzťahy v rámci parlamentnej dimenzie. S Čínou aktívne spolupracujeme v Organizácii spojených národov na všetkých medzinárodných platformách, pretože našim cieľom je vytvoriť normálne podmienky pre život našich národov. V žiadnom prípade to nie je o nadvláde alebo hegemonii Ruska či Číny. A to nás tiež spája. Hlinených bojovníkov z obdobia dynastie Čín objavili v roku 1974 pri kopaní studňa. Terakotové sochy vytvorili, aby nahrádzali ľudské obete. 8000 sôch vojakov je dnes v troch veľkých halách, asi 90 km od mesta Sinan, a ich repliky si vďaka Konfuciovmu inštitútu mohli pozrieť aj Slováci. Čína je dnes krajina zázrakov, dneska sa tam fantastickým spôsobom buduje, fantastickým spôsobom sa starajú o svoju históriu a privítali nás na najvyššej úrovni. Čiže pevne verím, že aj Slovensko bude profitovať z toho, ako profituje a ako sa vlastne hospodársky zmáha Čína. Predovšetkým Čína od nástupu Deng Xiaopinga urobila obrovský skok v svojom rozvoji. V priemyselnej výrobe sa dostala vlastne na absolútnu špičku a v hrubom národnom dôchodku súťaží so Spojenými štátmi o prvé miesto. Vítam vás na dnešnej recepcie pri príležitosti 69. výročia založenia Čínskej ľudovej republiky. Oslava vzniku tejto veľmoci mala však u nás aj iný rozmer, slávnosť za účasti mnohých osobností, politikov a diplomatov. Rada by som podotkla, že máme uzavretú s Čínou zmluvu o spolupráci. Na budúci rok by sme sa mali zúčastniť na Svetovom festivale kultúry, kde nás čínski partneri pozvali. Takže už teraz budeme pomaličky pripravovať program, aby sme odprezentovali to najlepšie, čo na Slovensku v kultúre máme. Slávnosť 69. výročia vzniku Čínskej ľudovej republiky bola v bratislavskom hoteli Sheraton a trvala do neskorých večerných hodín. Z Bratislavy, Milan Šuška.